Okej, teraz mu uteká. No dobré, no. Kámo, to je normálne neuveriteľné, jak mu to tam flikuje. Ty... Počúvaj ma, jak to dokáže ten cheat spraviť, že ešte aj v skoku dokáže byť úplne presný. Takže nazdar ľudia, tu je opäť Tomty a vítam vás pri ďalšej časti z našej série Overwatchov a konkrétnejšie pri dieli... A konkrétnejšie pri dieli 47. Každopádne ešte predtým, ako viem pokračovať, tak chcem poďakovať za ohlasy k predošlému videu, veľmi si to vážim, všetku tú podporu a samozrejme budeme v tej sérii pokračovať alebo teda aspoň jedno ďalšie video môžete isto čakať. Takže ďakujem a veľmi si to vážim. Možno ste si všimli, že nie som na svojom main účte a na svojom main účte nie som preto, pretože... Prečo mi tak seka? Tam aj 18 FPS som mal, to je halus. Na svojom main ušte nie som preto, lebo som dostal vagban. Nie, robím si srandu, nemám tam rank a tým pádom, keďže tam nemám rank, tak mi nejde Overwatch. A keďže matchmaking som chcel dať až niekedy na streame a nechcelo sa mi hrať matchmaking, preto aby som mohol natočiť jedno video, tak som si požičal účet jedného veľmi známeho človeka, ktorý už bol dokonca u Nate Kinga vo videu. Chápete, čo to je? Je to Bixby, to je by the way ten bot, ktorého demo sme kúkali v jednom z mojich videí, čo akože boli celkom zaujímavé ohlasy na to video, ale... Pozor, na to, že je Bixby stále Supreme, aj po 5200 hodinách má stále Supreme a v živote nebol global, tak má Auling Alpha na Danger Zone, čo je akože klobúk dole. Sice mu to trvalo asi iba 462 vínov, ja mám 67 dokopy, ja to som to streamoval dosť často, tak iba 462 vínov mu stačilo na to, aby získal Auling Alpha, takže fakt sa to oplatí hrať ten Danger Zone, ale aspoň môžeme vidieť, že sa to dá. A akože klobúk dole, že má Auling Alpha, pretože ja som sa to pokúšal získať. Fakt som to totálne tryhardil a proste nepodarilo sa mi to. Fakt musíš tomu venovať strašne veľa času. A keďže viem, aký je ten Danger Zone zabagovaný a aké mi to robilo blbosti, tak som sa na to rýchlo vykašľal. Každopádne už viem, prečo mi to tak buguje. Buguje sa mi to preto, lebo to mám na fullscreen window. Neviem prečo, dám sa na fullscreen. No a... Logicky, keďže som na Bixby účte, tak to musím aj nejak využiť, nie? Takže ideme. Som nevedel, že si dokážeš niekoho takto pomenovať, to je celkom cool. Ale OK, každopádne som tu. More offer trade. Toto, na toto nesmiem zabudnúť, to je veľmi dôležité. Tie piny mu poberiem, však ako na čomu to je toľko pinov, prosím ťa. Aj toto akačko, rukavice samozrejme. A toto už je väčšinou všetko tak pod... nejakých 5 eur, to netreba. Tomu akože nechám za to, že robí u mňa moderátora, ale to si teda vezmem, takže click here a make offer. Takže to by sme mali a môžeme ísť na ten samotný Overwatch. Ja teda ďakujem, že si tu, dúfam, že si to video bude páčiť a poďme sa pozrieť na to, akého suspekta vychytáme v dnešnom videu. Dnešný Overwatch je okrem iného sponzorovaný stránkou CSGO.net, ktorá je case opening stránka, s ktorou mám dlhodobé partnerstvo. Pokiaľ pri depozite na tejto stránke využiješ môj kód TOMTY, tak k depozitu získaš bonus až 35%, čo si myslím, že nie je málo a okrem iného ma tým dosť podporíš. Samozrejme, táto stránka je pre osoby staršie ako 18 rokov. No, okay, takže máme to tu, Overwatch, ja stiahnem teda Evidence. Naposledy sme tu mali sa mi zdá, že mapu Inferno, čo je dosť v pohode, pretože Inferno až tak často nebýva, väčšinou tam býva vždycky Mirage, ale uvidíme, čo to bude dneska. Mirage a Dusko bývajú dosť často v týchto Overwatchoch. Každopádne Evidence sa stiahol, takže ideme na to, review Evidence. Danger Zone? To mi nehovorí, že tam je Danger Zone. Inferno Danger Zone, no super, tak som nevedel, že tých kokos už spravili aj Danger Zone na Inferne. Tak to už jak pokročilo to CS-ko odtedy, čo som naposledy hral. OK, máme tu suspekta, je teda normálny kompet, posledné kolo za terackú halfu, 5-9. Suspekt má 25 fragov a hrá so scoutom, je mutnutý z nejakého dôvodu, neviem prečo. A neviem, aký tam má zmysel, že je mutnutý v Overwatchi, ale dobre, pohodičke, kámo. Tak, toto máme ďalší exemplárny príklad hráča, ktorý sa snaží wallbangovať cez 3-metrové steny. Čiže už len z toho, že niečo vôbec také skúša, dokážeme usúdiť, že to asi nebude dobrý hráč. Ale uvidíme, čo ešte tipsovi myslí. OK, jedného má na CT. Crosshair placement úplne žiadny. Kámo... Reflexy, halo. Reflexy akože nejak odišli alebo niečo. Normálne sa na ňu pozeral 3 sekundy a nevystrelil. Dobre, každopádne 6-9, inak čo je dosť zaujímavé je to, že ten typ, co ako sme teda videli už len z toho prvého kola hra, totálne blatant. A aj napriek tomu je to 6-9, chápeš, prehrali 6 kôl, takže ako halus celkom. Neviem, či niekto či to je v enemy týme, ale nepredpokladám. Typ, co proti ním najviac killov, čo má, tak má 16. OK, zase cez stenu vystrelil. Dobre, no, teraz si vyzerá to, že idú pušnúť API, alebo teda aspoň sa o to pokúšajú. OK, jak na nich jasné prebil, lebo si vystrelil až dva náboje. Dobre, akože on sundal jedného, jeho teammate sundal tiež jedného. K...
Kámo, robíš si srandu. To fakt, pokiaľ ten suspect neklikne na to tlačítko, ktoré mu hodí ten crosshair na hlavu nepriateľa, tak ho nemá šancu zabiť, však videli ste, jak strieľal. Wow, wow, wow. OK, a na budúce skús nestrieľať cez stenu. A možno by sa ti podarila dať aj nejaká hlava. Doslova, všetci sú buď na banáne, alebo na tej rampe. Takže suspect to asi nejak vydedukoval, neviem skade, ale normálne sú štyria na banáne, kávo. Štyria na banáne na jednom mieste. Tak to som ešte asi aj nevidel tuto. Aby bolo toľko ľudí na banáne. Normálne akože s full bio. Ty kokos, jak mu to tam skáče. To je presne, čo som hovoril. To je presne, čo som hovoril. Tomu tipcovi, keď zabije jedného, tak mu to automaticky skočí na hlavu toho druhého a proste hneď môže sprejovať ako keby na toho ďalšieho. Ale napriek tomu, proste vystrelil asi 20 nábojov, kým ho dokázal zabiť, takže to je fakt extrém, kámo. Normálne tí developeri tých cheatov robia tie cheaty úplne blbovzdorné a aj napriek tomu dokážu tí cheatery proste prehrávať, keď hrajú Blatant. Každopádne, ako sa tak pozerám na tie nákupy, tak to môže byť maximálne nejaký Silver 4, Silver Elite, dajme tomu. Nehovor mi, že by niekto... Čo bol za flash? OK. Ale... To nie je čo... Zase, ako mu to fliklo, kámo. To je neuveriteľné. To je fakt neuveriteľné. Akože, reálne si myslím, že kebyže mu je niekto otočený na tom second mide a nemá cheaty, tak by ho nedokázal zabiť na jeden zásobník. Keď posledného, vôbec na ňu nekúka celý čas, jak ide. A ešte hodí tomu to úplne zle, samozrejme. Henten s tou P90, akože čo robil? To sú nízke ránky toto. To sú na 100% nejaký silvery toto. Pozrieť aj ten predný, čo robí normálne ite s Deaglom a pozrieť niekde do čereču. No ako zaujímavé, no. OK, suspect sa rozhodol pušľať banán, tak uvidíme, čo to myslí, že či zabije suspecta. No jasné, že ho zabije, to, ani to nestiene dopovedať, kámo, ani to nestiene dopovedať a už tam letí tá hlava cez ten smoke, to je úplne geniálne. OK, takže očividne mu je asi jedno, či dostane nejaký ban ten suspect. Neviem, čo vôbec vie, že tu nejaký anti-cheat v tej hre existuje. Vodičke, nerieš tých, čo sú na second mide, musíš riešiť tohto. Keď teraz mu uteká. No dobré, no. Kámo, to je normálne neuveriteľné, jak mu to tam flikuje. Ty, počúvaj ma, jak to dokáže ten cheat spraviť, že ešte aj v skoku dokáže byť úplne presný. Toto tak neuveriteľne fuckupol, ten suspect. A aj napriek tomu mu ten cheat dopomohol, aby v strede skoku dal hlavu. Tak to už čo je, kámo, za cheaty? Lebo akože reálne, kebyže spravíš niečo takéto, že vyskočíš a v skoku začneš do niekoho strieľať, tak sa ti rozhádže ten, proste ten spray, že nemá šancu ho zabiť. Ale tomu toto proste očividne asi nevadí. Každopádne majú veľa peniazí. Aký má score? 38-1-11, no tak to je ako celkom chill. OK, zaujímavý smoke. Alebo zase až taký zlý. Akurát, že kebyže tam niekto stojí na dreve alebo niekde, tak by asi dostal hlavu počas toho skoku, ale inak akože fajn. OK. Čo robí, kámo, ten typek pred ním? To je bod, alebo čo to robí? Pozri sa, ten lamp je úplne stratený, furt ide pred neho a furt sa tam začne otáčať, pozerať sa niekde naspäť. Ty kokos, kámo. Aha. To vôbec nie sú akože pohoršujúce okolnosti, že je flashnutý a dal mu hlavu cez smoke. To je ako úplne casual. O, aha, takže takto. Takže takto budeme grifovať, hej. No dobre, vyzerá to tak, že aspoň lamp má rozum u CT-čiek, že proste asi mu to očividne vadí, že čo tam tento suspect predvádza. Fuck him up. Shoot that motherfucker. Typek sa asi očividne bojí toho, že by dostal nejaký kick z hry, no, ale akože asi by to možno bolo lepšie pre ňoho, ako dostať sa takto do Overwatchu a dostať ban za cheaty. No jasné, to by isto dal aj bez triggeru. Kámo, ale tie reflexy sú úplne neuveriteľné. On vybehne, čaká sekundu a pol, až potom vystrelí. Samozrejme na hlavu, keďže má trigger, no. Ma zaujímalo, aký má headshot ratio. 92% headshot ratio zo 42 kg, no. Tak to je akože úlet. To je celkom úlet, no. O, nebola hlava. Čo sa stalo? Sa mu pokazil ten program, ne? OK, každopádne ešte dvoch má na second mide. Veľmi zaujímavá hra inak, akože nič sa to nedieje. V podstate odsedy, ako sa zmenili strany, tak teraz nemajú čo spraviť, keďže suspect hrá úplne blatant. Čo chce spraviť s tým granátom?
okej, okay, lom si celkom ide. Majú tam aj bombu dropnutú. Vidím to na takú nenapadnú hlavu vypom. A tak nie. Ty kokos, kámo, to je normálne neuveriteľné. On spraví úplne opačný movement myškou, keď vybehne ten roh, že proste typek je naľavo a on pohne myškou doprava, ako vybehne ten roh. A aj tak mu to tam flikne úplne na druhú stranu, kámo, tie cheaty, to je... To je taký henus, fakt. Ale každopádne predpokladám, že keď niekto hrá takto obvious, tak ho to automaticky hodí do Overwatchu a myslím, že to je pár dní a ten typek dostane proste ban. Takže aim assistance evident, vision assistance evident, adrex stranu evident, proste flikovalo mu to tam, videl cez smoky, ja neviem, proste všetko tam mal. Neviem, čo to je napísané. Speed hacking. Akože speed hacking, no nie je automatic jump scripts. Ja veril by som tomu, že tam mal niečo také. Každopádne videli sme, že tam mal ten trigger. Dá mu tam aj toto, to už je úplne jedno, či mu to tam dáš podľa mňa alebo nie. Každopádne griefing mu tam dávať nebudeme, keďže ani negriefoval, a aj kebyže griefuje, tak aj tak mu to nedám, pretože chceme, aby dostal nejaký proste Overwatch ban, čiže game ban, a nie aby dostal global cooldown, ktorý je asi na 6 mesiacov alebo tak dáko. Takže toto je môj verdikt, verím, že s tým súhlasíte a ja to dám sám. No okej, okay, a to je na toto video všetko, takže ja verím, že s mojím verdiktom súhlasíte. Čo sa týka tých cheaterov, tak samozrejme stále tu niečo takéto vidíme, ale myslím si, že to CS:GO sa dá už hrať o trošku lepšie. Samozrejme, dokáže sa dostať do bodu, kedy v tom CS-ku ti z nejakého dôvodu totálne zniží trust factor, neviem, čím to je spôsobené, a potom máš, ja neviem, 15 najbližších hier proti totálnym debilkom, ktorí majú fishy účty a hrajú zvláštne, ale pokiaľ ten trust factor máš v pohode, tak si myslím, že dokáže mať aj normálne hry. Neviem, dlho som nehral matchmaking, kľudne mi napíšte do komentárov, aké máte vy skúsenosti s matchmakingom, že či to je proste zle a nedá sa tam hrať, alebo prípadne či hrávate radšej Face City. Bol by som veľmi rád, ak by ste mi udeli nejaký feedback do komentárov. No a to je teda na toto video všetko. Takže ja ti ďakujem ešte raz, že si ho pozrel, dúfam, že sa ti páčilo a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom. Zatiaľ sa máte fajn a vidíme sa na budúce. Čaute.